Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Je tu posledná lekcia v kapitole otázky 2. Som riaditeľom? Ste kapitán? Mavi misin yoksa yeşil misin? Mavi. Bolo tam niečo s modrou farbou, zelenou farbou a teraz čo? Mavi misin yoksa yeşil misin? Si modrý alebo zelený? Ste malý alebo ste mladý? Hasta mısınız? Ste chorý? Siz misiniz? Ste to vy? Her zaman arkamda mısın? Si vždy za mnou. Sen benim kedim misin? Si mojou mačkou. Si chorý? Bu akşam evde miyiz? Tento večer sme doma tento večer. Je to zelené jablčko malé? Dáme zelené jablčko. Malé. A otázka, opytovacia častica. Ješil Elma kičik mi. Si veľký? Big. Misin. Sme doma tento večer. Bu akşam. Doma je FD a mis. Bu akşam FD mis. Som Turek. Aj. Toto je neuveriteľná chyba. Som opísal jednoducho anglickú vetu. Turkmím. Turkmím. Tak. Si to ty? Sen misin. Pri tom duo by to bolo troška iné. Tam môže si... Je to on. Tam bol to his. A tu je iba it. Takže to bu nemusím dávať. Sen misin. Alebo keby som dal vykanie, sis misinis. No a tu je tá spomínaná veta, takže duo, aj ten rozdiel. Predtým bolo is it, teraz is his. Duo, to ty a si.
Duo busen misin. Si kapitan. Kapitan misin. Alebo privíkaní misinis. Tak ako je to tu. Si mladý, doslova si malý. Kičik. Misin. Alebo pri výkaní, alebo keď hovoríme viacerým osobám, misinis. Som Turek. Tu som mal tú zbytočnú chybu. Türk. Hovorím o sebe, takže mým. Türk mým. A končím kapitolu otázky 2.